Dnes si vyrobíme lampu z vidlí. Dobre počujete. A bude to skvost. Netreba veľa. Žiarovku, objímku, kus dreva, tienidlo z lampy a spomínané vidly. Ahojte chalupári, mal by som dnes pre vás taký jednoduchý tip, ako využiť takéto staré vidly, ktoré, ako môžete vidieť, už doslúžili, zlomila sa násada, ale dnes by sme si vyrobili z týchto vidlí takú jednoduchú lampu, ale nebudete na to potrebovať ani veľa vecí. Stačí vám nejaké takéto polienko na kúrenie. Môžeme sa pustiť do jeho povrchovej úpravy. Zoberiem najskôr excentrickú brúsku. Ak by to náhodou nešlo excentrickou brúskou, tak môžete použiť uhlovú brúsku a potom na to jemné dobrúsenie môžete použiť excentrickú brúsku. Klátik už mám vybrúsený a ako môžete vidieť, tak trošku sú tie chodbičky uzavreté pilinami alebo prachom po brúsení. Vyskúšam si ich vyčistiť drôtenou kefou, uvidím, či mi to pôjde, môžeme to vyskúšať. Ako môžete vidieť, tak tie chodbičky sa nám pekne objavujú. A toto by ste neurobili žiadnym nejakým náradím, takže mne sa to osobne veľmi páči. Je tu taká hlavná chodbička, potom je tu strašne veľa malinkých vedľajších. Ak máte aj na druhej strane, tak si môžete upraviť ten klátik zo všetkých strán a tie chodbičky, ak máte tam nejaké po červotočoch, tak si ich môžete takto jednoducho zvýrazniť. Dobre, myslím si, že podstavec by sme mali mať pripravený. Podľa chuti si môžete urobiť nejakú povrchovú úpravu, či už nejakou lazúrou alebo lakom. Ja by som si na to dal nejakú tenkovrstvú lazúru, aby to trošku krajšie vyzeralo, ale aj keď sa na to tak pozerám, tak sa mi to aj takto veľmi páči. Bude to v interiéri, takže nejaká dodatočná povrchová úprava tam nie je potrebná, tak kľudne si to môžete nechať aj v takomto surovom stave. Ale mám tu už pripravenú handričku, tak poďme si tam naniesť aspoň jednu vrstvu lazúry. Podstavec už máme pripravený, počkám, nech nám trošku preschne lazúra. Mám tu teraz pripravené tieto vidly a aby som ich mohol použiť, tak potrebujem si najskôr vybrať tú pôvodnú násadu, ktorá tam bola. Tak poďme si to vybrať, ja si to upnem sem alebo iba položím do tohto môjho zveráčika, aby sa mi dalo lepšie s tým pracovať. Použijem šroubováčik a kladívko a to staré drevo sa pokúsim stade vybrať. Milí chalupári, netreba nikdy vyhadzovať všetko, čo hneď nájdete a nepotrebujete, lebo možno príde situácia, keď vás napadne nejaký projekt a by ste si povedali, a to som mal, len som to vyhodil. Mne sa to tiež veľakrát stáva, takže vždycky radšej dvakrát premyslieť, čo vyhodíte, či viete použiť daný predmet, ktorý nepotrebujete pri nejakom inom projekte, napríklad ako tieto vidly, ktoré som si už teraz pripravil. Teraz, keď už to máme takto pripravené, tak sa vrátime späť k tomu klátiku. Z vizuálneho hľadiska by sa mi veľmi nepáčilo, keby tie vidly alebo držiak toho tienidla boli orientované takto. Urobíme to zaujímavejšie tým, že do toho klátika si ich vyskúšame vložiť pod takýmto uhlom. Dajte si pozor aj na tento druhý uhol, aby to tienidlo vám zase nesmerovalo do tejto strany, čiže ideálne bolo takto ich dať do toho klátika. A budem sa snažiť vrtať vrtákom presne pod týmto uhlom, ako mi ide jedno to ramienko tých vidiel. Je najlepšie použiť najskôr tenší vrtáčik z toho dôvodu, aby to bolo také autentické, že tie vidly sú ako keby zapichnuté v tom klátiku, lebo keď si urobíte veľký priemer, budete tam mať veľké škáry okolo tých vidiel a potom by to nemuselo vyzerať až tak veľmi pekne. Takto si môžete prirovnať ten vrták, aby ste vedeli, v akom smere máte držať tú vrtačku a môžeme vrtať. Postupne si dovrtame ďalšie diery a môžeme zakomponovať naše vidly. Teraz už sa mi rysuje tretie ramienko. Mám zaznačené, môžem vyvrtať. Dobre, už máme 3 a dostávame posledné
štvrté. To bude mať tak trošku z uhla, čiže dúfam, že mi neújde vrták. Vždycky si môžete napríklad takto dať pod takýmto priamým uhlom a potom budete jednoducho iba otáčať tú vrtačku, aby vám išla pod taký uhol, ako potrebujete. Dobre, vidly sú tam. Teraz použijem na ošetrenie obyčajný lanový olej, iba kvôli tomu, aby tú hrdzu nebolo až tak vidno. Bude to také omnoho krajšie na pohľad, ako táto surová časť, ktorá nebude ošetrená. Môžete použiť kľudne aj nejaký kuchynský olej, ak máte slnečnicový, vôbec to nebude vadiť, je to predsa len interiér, takže tá povrchová úprava tam bude takáto úplne postačovať. Podstavec s držiakom tienidla už máme dokončený. Teraz sa pustíme do tej elektrikárskej časti. Chalupári, ktorí si netrúfajú na prácu s elektrikou alebo nemajú skúsenosti, tak odporúčam, aby ste oslovili nejakého elektrikára, aby sa vám náhodou nič nestalo. Mám tu takúto objímku, ktorá stojí pár centov, ako aj celkové náklady na výrobu tohto projektu sú naozaj veľmi nízke, takže určite odporúčam všetkým chalupárom. Takže máme tu dva kábliky, pričom jeden je fázový vodič, druhý je nulový vodič. Ja to používam, alebo mám taký zlepšovák, že nulový vodič, M-ko ako modrá a za M-kom ide N-ko, čiže to je nulový. Fáza býva väčšinou hnedá alebo čierna, ale vždycky to rozoznám podľa tohto modrého vodiča, čiže v abecede po M-ku ide N-ko. Takže to mám taký zlepšovák, aby som sa nepomýlil, lebo predsa nie som elektrikár, ale niektorí elektrikári mi už ukázali, čo ako sa dá zapojiť, takže nerobím to prvýkrát. Ďalej na objímke, keď si zoberiete spodnú časť, tak v spodnej časti je vždycky fáza. Môžeme si to ukázať na žiarovke. Čiže v tejto časti je fáza a po obvode tento závit je kovový, čiže je vodivý, tak tu je napojený nulový vodič. Poďme si tam dať tú objímku. Takže fáza ide do tejto strany a nulový vodič ide do tejto strany. Objímku mám zapojenú. A teraz môžeme dať tú spodnú časť objímky. Zaistíme to a máme to pripravené. Teraz to iba vsunieme do tých vidiel. Páči sa mi, že ten priemer celkom sedí, nemusíte robiť žiadne úpravy. A tým pádom už máme pripravenú celú lampu na to, aby sme si založili tienidlo. Len mám teraz mastné ruky, tak dúfam, že si to tienidlo nezamažem. Priznám sa, páčilo by sa mi asi viacej tmavšie tienidlo ako takéto biele, ale použijeme žiarovku, ktorá bude vyžarovať teplé, biele svetlo, tak myslím, že sa to bude celkom dobre hodiť. Tak môžeme vyskúšať, či nám to svieti, ja som veľmi zvedavý, ale tam som to dobre zapojil. Zapálime a lampa svieti. Ako ste mohli vidieť, bol to úplne jednoduchý projekt, nepoužil som žiadne drevoskrutky, žiadne lepidlo, všetko sedelo, dokonca aj tá násada tých vidiel pasuje na objímku. Mimochodom zabudol som vám spomenúť, že som použil objímku na žiarovku E27, lebo máte objímky aj na menšie žiarovky, ale táto E27 tam bez problémov pasuje. Takže tento projekt určite zvládne aj každá chalupárka, príprava úplne jednoduchá, vyskúšajte to. Áno, sedia nám tam dokonale. Už si len otvoriť kvalitnú knižku.